No, veľmi dôležitá otázka. Ja som sa chcel opýtať, mám to aj napísané v scenárii, ale ma to naozaj aj zaujíma. Aké je vaše pravé meno? Rodné. Rodné priezvisko. Rodné priezvisko. Tak ešte raz, pardon. Takže boli by ste láskava povedali mi, aké je vaše rodné priezvisko? Tak môj otec sa menoval Vasil Ladislav Kločurák.